Tak vám prezident, nejaké zhodnotenie vášho prejavu kľúčovej body? Tak ako som avizoval včera, dotkol som sa všetkých tých aktuálnych vecí, ktoré dnes sa vo svete dejú. Hovoril som o tom, aby sme sa nedelili podľa geografického nejakého delenia na sever, juh, východ, západ, ale aby sme sa začali opäť deliť na tých, ktorí rešpektujú medzinárodné pravidlá, dodržiavajú chartu OSN a tých, ktorí podkopávajú autoritu Spojených národov a ktorí sa jednoducho nesprávajú v rámci princípov, na ktorých je OSN postavené. Hovoril som o tom, že Slovensko sa pripravuje veľmi vážne na svoju kandidatúru na nestáleho člena Bezpečnostnej rade OSN v roku 2028 a 2029, že naši experti už dnes a diplomati pracujú v rôznych expertných skupinách a pripravujú sa na túto misiu a pevne verím, že v roku 2027 pri voľbách bude Slovensko úspešné a stane sa nestálym členom Bezpečnostnej rady OSN. Hovoril som aj o tom, že Bezpečnostná rada OSN je dnes viac o využívaní veta, blokovaní jednotlivých rozhodnutí a že Slovensko je podporovateľom väčšej reformy Organizácie Spojených národov, o ktorej sa žiaľ hovorí už veľmi veľa rokov a zatiaľ sme sa niekde dopredu neposunuli, ale v týchto najťažších časoch s najväčším počtom vojnových a iných konfliktov po celom svete je dnes Bezpečnostná rada neakcie schopná. Ja vystúpim dnes ešte aj na pôde Bezpečnostnej rady, kde budem hovoriť práve o týchto aspektoch a pozíciu Slovenskej republiky. No a samozrejme som hovoril aj o tom, že moderné technológie by mali slúžiť, nie rozdeľovať, a že moderné technológie by mali byť zapojené do plnenia všetkých cieľov, ktoré si predsa vzala Organizácia Spojených národov, aby sme naozaj benefitovali z toho vo všetkých tých oblastiach, o ktorých sa Spojené národy snažia posúvať kvalitu života ľudí dopredu. Dotkol som sa klimatickej krízy, kde som zdôraznil, že sa ukazuje, že dáta a konkrétne udalosti už presviečajú aj tú časť verejnosti, ktorá doteraz spochybňovala, že niečo sa s tou prírodou deje. Sami aj na Slovensku máme skúsenosti s jedným z najhorúčejších liet a zároveň aj so záplavami, ktoré následne na to prišli. Takže využiť dáta a hlavne si uvedomiť, že nesmieme dovoliť prekrúcať fakty. Hovoril som veľmi jasne, že klamstvo zostane vždy klamstvom. Pravda pravdou, že okupácia je vždy okupáciou a nedá sa nazvať žiadnym priateľskou výpomocou alebo špeciálnou operáciou, že jednoducho porušenie princípov bude vždy porušenie princípov a vojna bude vždy vojnou bez ohľadu na to, aký vzletný názov jej môžete dať. A toto som veľmi jasne povedal a pevne verím, že takýto postoj naozaj zdieľa väčšina krajín, ktoré sú členmi Organizácie Spojených národov. Čo sa týka vystúpenia pána Zelenského, on tam hovoril o hrozbe jadrovej katastrofy, že má informácie o plánovaných útokoch Ruska práve na takéto zariadenia. Nakoľko je to možno aj pre nás správa byť v pozore, keďže nie sme tak ďaleko od Ukrajiny? Samozrejme, že Slovensko je v úplne inej pozícii ako napríklad Portugalsko v tomto, pretože ak by došlo k nejakej havárii alebo cielenému útoku na nukleárne zariadenia, atomové zariadenia na Ukrajine, tak by sme mohli byť svedkami možno takej veľkej tragédie, ako bola tragédia v Černobyle, kedy ten radioaktívny mrak alebo nejaký radioaktívny spád jednoducho nepozná hranice. A o tom hovoril aj prezident Zelenský, že v tom prípade sa to bude dotýkať krajín, pretože toto žiarenie môže presiahnuť ukrajinské hranice a zasiahnuť aj Slovensko. Preto myslím, že samozrejme musíme vyzývať ako medzinárodné spoločenstvo maximálne vplývať na Rusko, aby upustilo takéhoto veľmi nebezpečného konania. No a samozrejme asi bude na mieste, aby naše úrady, úrad jadrového dozoru a všetky autority, ktoré vykonávajú aj merania, boli možno vo väčšej nejakej pripravenosti pravidelne merať úroveň radiácie, aby sme v predstihu dokázali zistiť, že niečo, nedaj Bože, ak by sa stalo a vedeli prijať nejaké opatrenia, aj keď proti tomu sa ťažko nejaké opatrenie prijíma. Ale asi by sme mali ako krajina, ktorá má na svojom území jadrové zariadenia, vie s nimi narábať, máme expertízu, mali by sme ako štát byť viac pozor a sledovať, čo sa deje, aby sme neboli odkázaní na informáciu, až keď sa niečo stane, pretože tam môže byť kamuflovaná, môže byť zatajovaná a tak ďalej. Takže myslím si, že orgány Slovenskej republiky by mali teraz zvýšiť svoju pohotovosť a byť pripravené pravidelne merať úroveň radiácie za našimi hranicami alebo tesne na hraniciach so Slovenskom a Ukrajinou.
ak môžeme sa dotknúť predsa len aj domácej scény, napriek tomu, že sme teda dosť ďaleko od domova, asi ste aj vy zachytili, čo sa u nás zasa deje, ako by ste možno okomentovali od diania až po slovník, ktorý sa nejak rozmáha v slovenskom parlamente? Viete, snažím sa už niekoľko dní tu v New Yorku a na pôde Organizácie spojených národov reprezentovať krajinu najlepšie, ako viem. A naozaj prezentovať Slovensko ako jednu modernú, demokratickú krajinu, ktorá má pred sebou perspektívu, je dobrým miestom na život a tak ďalej. Ale keď sa potom následne po diskusiách tu s európskymi alebo inými svetovými lídrami pozriem, čo sa deje u nás doma, tak som veľmi sklamaný. Pretože aj celá dnešná diskusia alebo konflikt v parlamente, nie som si istý, akým spôsobom prispel k tomu, aby sa na Slovensku problém nejaký vyriešil. Veľmi ma mrzí a trápi, že sa riešia zástupné problémy, ktoré neposúvajú krajinu, ale ani len o milimeter dopredu. A musím samozrejme odmietnúť, aby sa tak vulgarizoval slovník členov parlamentu voči sebe navzájom, pretože to už fakt presahuje akékoľvek normy slušného správania. Diskusia politická patrí do parlamentu, aj súboj politických názorov a strán patrí do parlamentu, ale žiaľ, zdá sa mi, že v poslednej dobe to už presahuje určitú mieru slušného správania a takéto urážky a prirovnania poslankyne k niečomu, to už naozaj je, myslím, za hranicou a mali by slovenskí poslanci a poslankyne, ktoré takto sa správajú, urobiť čo najskôr krok späť a zatiahnuť ručnú brzdu a vrátiť sa k kultivovanej debate v parlamente. Pretože darmo potom budeme my tu v zahraničí sa snažiť vytvárať pozitívny obraz o krajine. To, čo zaznie v slovenskom parlamente, to, čo zaznie v slovenských médiách, je dnes vďaka digitálnym technológiám a globálnemu trhu mediálnemu viditeľné vo všetkých kútoch sveta. To znamená, tie hádky si nemôžeme myslieť, že zostanú len za hranicami Slovenskej republiky a nikto si ich nevšimne. Ten obraz o Slovensku sa potom tvorí aj takýmto spôsobom a vidia to ľudia aj tu v Spojených štátoch, aj v Ázii, aj v iných častiach sveta. To by mali mať na zreteli aj tí, ktorí sa takýmto spôsobom vulgárne a nie vždy úplne slušne správajú. Mal by sa Rudolf Huliak ospravedlniť? To je už samozrejme na pánovi poslancovi Huliakovi. Ja osobne by som nikdy takéto prirovnanie vo vzťahu k pani poslankyni ani k žiadnej žene, ani k žiadnemu kolegovi politikovi nepoužil. A kebyže v nejakej vážnej chvíli by som predsa len sklzol k takémuto agresívnemu jazyku, tak by som sa určite zaň ospravedlnil, pretože to nie je slovník hodný muža. Voči žene nech už môže mať politický názor na ňu akýkoľvek.